Ešte nikto video nerobí také. No a chcem to tak robiť, aby to bolo pre tých záujemcov také priateľnejšie, že vidia, jak to vyzerá znútra. To ste si nedávno kachličkovali však. Hej. Toto už dosť, roky už. Roky? To máte tak neporobené. Tam my si udržiavame čisto kontrolu. To my tak nie. Tie kafe by tu zostali, hej? Hej. A potom kde by ste chceli ísť? Do... No to bytovku by sme si... Tu v Novej Lesnej? Hej. Isto, že máte peknúčko. Dobre, ideme ešte na poschodie. Nezoberieme tie handry preč, tie prádlo? To tak, nevadí. Tu mi aj tak svietilo slnko do toho.